No tak to tiež zase bude. No dobre. A na záver, milí priatelia, jedna pozitívna, priam poetická správa. Ikonickú drevenú latrínu pri chate pod... Ale ticho, tak vážne, vážne. To viete, že ju zmietlo, no, nie, že bola nejaká vichrica, tak, že ju zničila úplne. No, a teraz ju nahradia nové ekologické toalety. Legendárna latrina vo výške 2250 metrov, ktorá zachránila desiatky tisíc turistov, bude mať nástupcu v podobe ačkovej konštrukcie s minimalizáciou materiálu a estetickým začlenením do okolia. Pri výkone sa cez presklené okienko pokocháte nádherným výhľadom do údolia. Výhodou toaliet je aj nenáročná prevádzka a fakt, že ide o dlhodobo udržateľné riešenie, keďže produkt vášho posedenia budú rozkladať napríklad aj dažďovky. Radosť vedieť, radosť posedieť. No cez to presklené okienko sa nám môže ukázať aj iný veľmi pekný pohľad, keď sa dívame zvonka donútra. Ale... No. Olga, toto už len ty môžeš povedať. Lebo to... Lenže taká vysokohorská latrina, to je nákladná vec. Tam určite budú vyberať aj nejaké peniaze, lebo tu vyberajú aj tú dolu v Bratislave. Ja som bola v jednom obchodnom centre a potrebovala som ísť na záchod a tá pani, ktorá tam inkasuje pri takom stoliku, mi povedala, že na veľkú alebo na malú. Na malej, malá stojí 50 centov a veľká 1 euro. Potom sa tak na mňa pozrela a povedala, mňa neoklamete, ja ešte čuch stále mám. Latrína, latrína, ja som myslel, že to je krstné meno talianské, nie? Latrína care mio, nie? Znie to tak, však? Znie to, mohlo by to byť. Som tam zase niečo započul. Už mám taký tyk, alebo čo, hej, ale... Počúvate, ja len nechci... tak pre rozbeh k tomu, že toto znelo pekne, čo som plal, lebo to chápem, hej, že rysy. Nie len výhľad nádherný, ale aj okienko, ak sa dá otvoriť, aj dobrý vzduch proste. Čiže to chápem, ale teraz sa nebudete smieť, ale nechápem ľudí, lebo sú takí, sú takí, ktorí trebárs na obyčajnej toalete, na obyčajnom panelákovom záchode, bez okienka, malom a tak ďalej, sedia a čítajú hodinu, ja neviem, tri gaštanové kone, alebo čo proste, že sú ľudia, ktorí vedia na záchode čítať. A to je evidentne nejaký sráč intelektuál. Ale... Toto je sráč intelektuál, ale že to je zaujímavé, nie? Alebo pracujú, vedia luštiť, čítať. Štrikujú. Alebo štrikujú. Tak, niektorí ako, že to majú tak, že ak majú rodinu, tak to je jediná ten úniková, áno, že idú tam si oddychnúť a už je jedno, v akých podmienkach to je. Stále všetko lepšie ako doma s rodinou. Ale pri tomto, ja si myslím, že akože je dobre, že to opravili. Sa upokojíme teda, lebo vážne hovorím. Je dobre, že to opravili, lebo naozaj z tej krásy, ktorá tam je, sa človek môže aj postrať, keď to vidí. A plus v takej chvíli a priamo v týchto podrysmi je jasné, že akože, keď slovo odskočiť si môže znamenať skutočne smrť. Jasne. Takže, to je pravda. To rozumne hovorí teraz. Ale presne, však som... Až kveci, je to čudno. Ale ja napríklad, ja som bol od malička, vždy som mal s tým problém. Vždy som bol nejakým spôsobom priviazaný v tejto téme k bytovému jadru. A mal som problém vykonávať potrebu niekde inde. A pamätám si, že raz som bol raz v živote v pionierskom tábore a bola tam len takáto latrína. Ja som tam proste nešiel, lebo mám neuveriteľnú ešte arachnofóbiu, strach s pavúkov. Tak som tam nešiel a už som mal aj také brúško ako... Ako pavúk. Áno. A potom už po 10 dňoch som sa vybral do lesa a že teda musím to urobiť, som si vybral taký krík, som si tam čupol a zrazu vedľa mňa rys ostrovid.
A hovorí mi, že čo tu sereš, to je môj záchod. No. Musíme ešte zobrať do úvahy a ďalšiu veľmi významnú okolnosť. Kedy si na Rysy vystúpil Vladimír Iljič Lenin. To je pravda. Áno, na to netreba zabúdať. A to vzniklo tak, že na Salaši sedel Bača aj s Valachom, Mišo. A na hovorí, tom Hornom? No, na Hornom, jasné. A hovorí, hej, Mišo, nie je to Lenin? A ukazoval na takú postavičku tam. A spýtame sa na Dolnom Salaši, ty o tom niečo vieš. Jano, pozri sa, je to Lenin? No, je to Lenin. No tak čo sme mali robiť? Tak sme zobrali drúky do ruky a hnali sme ho z Grúňa na Grúň, z doliny na dolinu a tak vznikol výstup na Rysy. No, to je verzia, ako vystúpil. Ale ja si myslím, že si zaslúži tam aj takú dôstojný monument. A ja si myslím, že latrína je dôstojný monument na pamiatku Vladimíra Iljiča Lenina. Len som chcel pripomenúť. Súhlasím. Že, no. Lebo keď tam nebola na tom... Áno. No keď tam nebola vtedy tá latrína, tak na Salaši na tom Hornom vtedy zabil Bača ženu hovnom. No, počúvajte, ja som si myslela, že zakončíme aspoň trošku dôstojne. Ja môžem. Tomáš, prosím. Môžem ja, ale určite sľubuje, že to bude... No. Nie, lebo ja som rozmýšľal nad tým, že viete, tie latríny, oni vlastne... To není jak splachovací, že dáš a ide do kanalizácie. Nie. Respektíve neviem o tom, že by bola kanalizácia už aj vo Vysokých Tatrách. A to vlastne sa vyprázdňovalo. A neviem, či ste niekedy, keď ste išli niekedy takí tí horskí nosiči. To nezačína dobre. Tak ste vedeli... Ale skončí to dobre. Ste vedeli, ktorí nesú z tej latríny veci, lebo to išlo za nimi, ten ako to sa dalo. A horský nosič ide z latríny, hej, už väzie dole. Ešte vyššie to nosí? Nie, dole to nosí. Aby vyprázdnili a nosili to na... A raz tak išiel tento horský nosič, nesol práve z tejto latríny, ešte keď stála, nesol ten náklad, ktorý tam vyložili turisti, on to nosil naspäť dole. Tak tým išiel a kňaz vedľa neho. A on tak hovorí, ten, že čo vy tu? A ten kňaz hovorí, ja tak chodím sem do prírody a až po tých, ako vyspovedám toľko ľudí, ja to potrebujem niekde v tej prírode proste dať von. A ten v nosi sa tak zamyslel a hovorí, no, každý si nesie svoje sračky, len ja aj tie vaše. Dobre, mohlo to aj horšie skončiť. Ale to staré slovenské tango, mi to pesnička Latrína, rád ťa mám. Tak s úsmevom a s pesničkou na perách končíme. Ďakujem, Tomáš, bálal som sa, že to bude horšie. Dobre to dopadlo. Milí priatelia, to je koniec, teda na dnes. My sa tešíme, že sa budeme tento raz vidieť už ako tradične opäť o týždeň. Majte sa dovtedy dobre.